Na výročnej schôdzi sa 22. apríla zišli členovia záhradkárskej osady Paseky v Holíči. Predsednička základnej organizácie Mária Trnková v správe o činnosti okrem iného skonštatovala, že za ostatných niekoľko rokov prišlo k značnej generačnej obmene užívateľov a vlastníkov záhradiek, čo prinieslo omladenie novými členmi záhradkárov. V súvislosti s finančným hospodárením uviedla, že ročný členský príspevok 6 eur je rovnakým pomerom delený pre ústredie Slovenského záhradkárskeho zväzu a základnej organizácie Paseky. K otázke vysporiadania vlastníctva pozemkov záhradiek a spoločných ciest v osade predsedníčka povedala, že sa častokrát nedarí získať súhlasnú odpoveď od oslovených vlastníkov pozemkov z titulu pomerne vysokej sumy za meter štvorcový, ako aj z dôvodu komplikovanosti procesu výkupu. Napriek týmto problémom sa výbor bude v spolupráci s právnickou kanceláriou naďalej venovať vysporiadaniu vlastníctva pozemkov, ak sa nájde dohoda medzi predávajúcim a kupujúcim. Predsednička poukázala aj na ďalší problém, porušovanie zákona o životnom prostredí. Dopúšťajú sa ho členovia záhradkárskej osady, ktorí v jej okolí vytvárajú nelegálne skládky odpadov. Primátor, ktorý patril k hosťom schôdze, v príhovore okrem iného vyslovil prísľub, že príjazdové uličky v záhradkovej osade Paseky budú mať už onedlho kvalitnejší povrch. Ako povedal, pre spevnenie bude použitá asfaltová drvina, vzniknutá po vyfrézovaní rekonštruovaných komunikácií v meste. Mária Trnková na záver v mene výboru vyjadrila presvedčenie, že v rámci aktivít sa v nadväznosti na niekoľkoročnú tradíciu podarí na jeseň usporiadať ďalšiu výstavu ovocia a zeleniny v Holíckom zámku.